Pustíme nahrávanie. Pevno všetkým pekný jesenný večer. Dnes je štvrtok, 20.00. Čas na náš technický webinár. Prvne začneme. Chcel by som dve veci objasniť. Chcel by som sa ospravedlniť za minulý týždeň, že som neposlal oznámenie, že nebudem prítomný, nebudem na Slovensku. A potom nejak po obede som aj zabudol, že má byť technický webinár, čiže ešte raz sa ospravedlňujem. Stať sa to v druhý raz nestane. Zároveň chcem poďakovať každému z vás, ktorí mi dneska celý deň blahoželajú od rána, koľko dneska mám akože meniny. Takže veľa vďaka. Je to aj samozrejme taká zaviazanosť z mojej stránky, aby sme naozaj to, čo si ja prajem v rámci spoločnosti Skyway, aby sme naozaj začali tie adresné projekty stavať, aby sme dosiahli to, že sa dočkáme tých našich dividendov, ktoré nám pán Junický slúbil, že budeme mať úspešný tento rok, ešte viac úspešnejší budúci rok a že naozaj budúci rok bude rokom veľkého boom pre adresné projekty. Čiže také moje osobné prianie pre nás všetkým, bez ohľadu na to, že dnes mám ja meniny. Plánujeme trošičku s manželkou, že si pripijeme po tomto technickom webinári, ale už sa potom sústredujeme samozrejme na ďalšiu prácu. Práce je dosť. Ja som si myslel, že dnes by bolo vhodné tak trošičku zhrnúť tie posledné udalosti, ktoré sa udiali v poslednej dobe. A ja som si myslel, že tak od toho ekofestivalu, lebo neuplynulo ešte veľa času od konania sa ekofestivalu. A ja si čím ďalej, tým viac uvedomujem tie úspechy a tie dopady ekofestivalu, dopady Inotransu. A rád by som sa podelil o tieto myšlienky dnes vám. Dneska nebudem ukazovať slajdy. Vrátil by som sa k tomu ekofestivalu. Viete, ekofestival sa konal už tretíkrát v tomto roku, ale stále je to iné, stále je to o inom. Osobne si myslím, že tohto ročný ekofestival ukázal všetkým, samozrejme prajníkom, ale aj neprajníkom, že naša technológia existuje, lebo veľakrát sú správy, že po mieste ako technoparku sú len makety a že nefungujú, že naozaj, kto tam bol, mohol vidieť. Zaplavili sme našimi správami, našimi videami, ukážkami celý Facebook, Messenger a rôzne iné elektronické médiá. Ukázal nám tento ekofestival, že dokážeme postaviť trasu veľmi rýchlo. Ešte dva týždne pred ekofestivalom napríklad ten strunový most tam nebol. Dva týždne pred ekofestivalom nebola tam superľahká trať postavená a stihlo sa to do dvoch týždňov. Samozrejme, ekofestival ukázal, že môžeme sa spoľahnúť na pána Junického ako na tvorcu technológie, že naozaj rozmýšľa reálne a naozaj rozmýšľa globálne. Že vieme ísť do iných segmentov, vieme ísť do stavania mostov, vieme ísť do stavania superľahkých dráh, ktoré sa môžu použiť ako lyžiarske vleky. My teraz taký jeden projekt rozoberáme, budem o tom samozrejme hovoriť. Dozvedeli sme sa niekoľko zaujímavých vecí od pána Junického o tých aktivitách Spojených arabských emirátov. On tedy povedal v auguste 4. Áno, máme tam pripravené projekty. Sú podpísané adresné projekty v takej a v takej hodnote.
Samozrejme, budovanie adresných projektov v Arabských Emirátoch, všetko bude záležať od toho, ako úspešne tam odprezentujeme v reálnosti našu technológiu. Boli trošičku nejasnosti okolo založenia toho 0. kilometra, ktoré sa nakoniec udialo v pondelok, tento týždeň, naputovalo v nedeľu. My sme tam tiež najprv mali ísť, potom sme tam nemali ísť, potom nakoniec sme tam nešli, išiel tam za nás pán generálny riaditeľ, pán Evgeni Kudriašov. Najprv malo byť živé vysielanie, potom za to živé vysielanie nebolo. Čiže vidíme aj z tohto, že veľakrát nie je ľahké dohodnúť sa s partnermi. To nie je o tom, že pán Junický jednu minútu povie áno a druhú minútu povie nie. To je veľmi, veľmi komplikovaný vzťah s tými ľuďmi, lebo Arabi jednoznačne chcú vidieť, že naša technológia funguje v ich podmienkach cez deň plus 60, v noci minus 5, minus 7 stupňov, piesočná búrka a tak ďalej. Čiže chcú mať 100% istotu, či to funguje. Áno, keď to bude fungovať, aj podľa slov pána Junického, aj keď sme s ním boli na večeri cez Inotrans v Berlíne, hovoril, potom s peniazmi nebude problém. Takže najprv to musíme preukázať. Preto ideme do budovania ekotechnoparku. Preto ideme do budovania už tento mesiac prvých kilometrov vysokorýchlostnej dráhy, lebo už tam by sa mala budúci rok demonstrovať aj super vysokorýchlostná, superrýchlostná a dráha v rámci jedného koľajnicového systému, jednej koľajnicovej estakády spolu s vysokorýchlostnou dopravou. Videli ste už nejaké zábery možno z ekotechnoparku, že Junilio dorazil, začnú sa testy, samozrejme nie rýchlostné, ale mnoho testov, mnoho skúšok je potrebné absolvovať a to na tom jednom kilometre, alebo koľko tam je, tá estakáda na to postačuje. Ako náhle sa dokončia tie základné testy, základné merania, tak sa ten Junilio presťahuje do Arabských Emirátov a tam už sa budú prevádzať rýchlostné skúšky. Čiže z tohto hľadiska pán Junický mal také dva plány alebo dva ciele Emirátov. Prvý cieľ začatie alebo naštartovanie výstavby ekotechnoparku, v čom určite od nás bude potrebovať pomoc ako od investorov, ako od klientov spoločnosti Skyway Capital. Budeme musieť samozrejme podržať, aby čím rýchlejšie tá výstavba išla, aby sme čím skorej mohli tam ten náš Junilio otestovať. No a druhý ten cieľ bol odsúhlasenie toho white paper, tej bielej bumážky, bieleho papiera na kreovanie toho nového blockchainu. Tak ako hovoril na ekofestivale, koncom tohto mesiaca by ten blockchain mal byť spustený. Čiže to, čo bolo povedané na ekofestivale, postupnými krokmi sa naplňa. Nemôžeme byť netrpezliví, lebo ja už teraz aj podľa seba viem, keď robíme rokovania v rôznych krajinách, že naozaj tie rokovania sú veľmi zložité, že veľakrát ten partner si vyžiada čas. Veľakrát sa stane, že na tom prvom rokovaní sa nepodpíše ani nejaké porozumenie o spolupráci, ale musí byť druhé rokovanie, tretie rokovanie. My sme tam absolvovali vo Vietname, tam tiež to nebolo ľahké. My sme si tiež mysleli, že máme rokovanie nejaké dve hodiny, podpíšeme zmluvu. Nie. Každý je samozrejme opatrný a už od nás záleží, akí sme diplomati, ako vieme zapôsobiť na toho partnera, ako ho vieme presvedčiť, ako mu vieme ukázať tú budúcnosť a tak ďalej. Čiže to všetko potrebuje samozrejme aj nejaké zručnosti, ale hlavne informácie.
Inak, keby som zhrnul ten ekofestival, určite tí, ktorí ste tam boli, ja sám som bol veľmi prekvapený, aj keď ten ekofestival sa nezačal nejak príliš pekne pre mňa, lebo boli tam problémy s tými stupenkami na tie jednotlivé dopravné systémy, ale ukázal silu, ukázal schopnosť a ukázal jednu vec, že to, čo bolo sľubované pred rokom na minuloročnom ekofestivale, že tie veci sa naplnili, že sa urobila certifikácia, že sa urobila certifikácia Unibusu, Unibajku a je vlastne tá technológia pripravená k reálnemu využívaniu cez adresné projekty. O tých projektoch ešte budem hovoriť. A čo im ukázal Inotrans? My sme boli na Inotranse od útorka prakticky každý deň až do piatka, kým pán Junický neodletel do Arabských Emirátov. Práve dnes sa vracia. Ja už letím do Minska v nedeľu, za ním v pondelok máme spoločné stretnutie práve o tom jednom projekte. Potom sa za chvíľu vrátim k tomu projektu a hneď pondelok večer potom letím naspäť na Slovensku, aby som sa trošku tuto zaklimatizoval a v stredu zase letel do Tbilisi s niektorými kolegami. Jožko Ileš ide so mnou, Jožko Pavčo ide so mnou. Niektorí, myslím, Milan Trčka, pán Trčka z Čiech, pán Majs, takže pán Vejdel, to sú len tí niektorí, ktorí ma momentálne napadli, budem mať tam školenie, tréning s pánom Galatom, je tam konferencia, ja sa k tomu ešte samozrejme vrátim. No, čo nám ukázala Inotrans? Viete, na Inotranse bolo, myslím, viac ako 1400 vystavujúcich. Bolo tam 500 inovácií, ale na margo toho žiadna dopravná inovácia sa nevzťahovala na tú sféru, kde my sme ukázali svoju silu. Každá inovácia alebo tie patenty, ktoré tam predvádzali, sa vzťahujú na prvú úroveň. Na druhej úrovni som tam na celom Inotranse nevidel nejakú navrhnutú technológiu. Aj napriek tomu, že samozrejme tí odborníci, ľudia, ktorí rozumejú doprave, ľudia, ktorí vedia, čo nás čaká v budúcnosti, nikto tam okrem nás nepredstavil komplexný dopravný systém pre 21. storočie na druhej úrovni. A my sme to urobili. Že tam predstavili Uniliot, ktorý má schopnosť dosahovať rýchlosť do 500 km za hodinu, ktorý chodíme obdivovať zo všetkých stánkov. To bola ako, ja neviem, veterná smršť pre tých vystavovateľov. Boli tam aj zo Siemensu, aj keď sa veľakrát nepriznali. Boli tam Japonci, boli tam Číňania, boli tam iní vystavovateľa, ktorí obdivovali ten náš Uniliot, fotili ho a vypytovali sa. Bolo tam množstvo jednaní. Boli tam zaujemcovia, tak povediať, z každého kontinentu. Z Afriky sme tam jednali s veľvyslancom jednej krajiny, z Tanzánie a tak ďalej. Mnoho jednaní. Samozrejme, chodila tam konkurencia sa pozerať a bol som aj svedkom jedného rozhovoru, že už si pamätám presne tú spoločnosť, ktorá vyrába vagóny, prišla na stánok a pánu Junickému ponúkla takú spoluprácu a pán Junický povedal, že my máme vlastnú cestu. My vieme, čo chceme, my vieme, kde ideme, a my vieme, aká bude situácia v doprave a čo táto situácia bude do budúcna potrebovať. Pokiaľ máte technológiu na druhej úrovni, tak sa môžeme o tom porozprávať, ale pokiaľ nie, tak nie je o čom. Čiže ten Inotrans nám ukázal, že máme kontinuálny rozvoj.
Pred dvomi rokmi, keď sme boli na Inotranse prvýkrát, kde sme predstavili Unibike a Unibus, 14-miestný a dvojmiestný Unibike, tak pán Žilinský verejne prehlásil na Inotranse, že o 2 roky vystavíme technológiu, ktorá bude dosahovať rýchlosť 500 km za hodinu. Samozrejme, že veľa ľudí tomu nechcelo veriť. Veľa ľudí sa usmievalo pod fúzy a my sme to tento rok dokázali. A napriek tomu, že ešte deň predtým, ako sa Unibus mal expedovať zo závodu z Minsku, sa dorábali posledné detaily, hlavne vnútrajška a tak ďalej. Ale sme to spoločnými silami dokázali. A to je práve tá sila, ktorá je v sieti. To je práve zásluha vás, ktorí ste si uvedomovali, do čoho investujete. Uvedomili ste si, čo vlastne tá spoločnosť Skyway znamená, čo bude postupne prinášať pre spoločnosť, pre celý svet. Unibus to nekončí, samozrejme. Preto keď hovoríme o tom, že kedy bude dokončený ekotechnopark, no nikdy. Lebo príde 5. generácia dopravných systémov, príde 6. generácia dopravných systémov a všetko sa bude tam skúšať. A zatiaľ sa vybuduje viacero takýchto ekotechnoparkov, aby sa náhodou nestalo to, čo sa stalo v Rige. Aby sa nestalo to, čo sa stalo v Rusku, pod Moskvou, kde bol prvý poligón vybudovaný, že sa to muselo, že sa to proste na niečí príkaz rozpálilo, že v Litve sa vyhlásilo za agenta KGB a muselo telo odísť. Zanikať všetko to, čo tam vybudoval, so zmazenými účtami v bankách. A keď sa toto nestalo, tak budú sa zakladať viaceré takéto ekotechnocentra, ekotechnoparky. Aby ten vývoj, to testovanie, tie skúšky, aby kontinuálne mohli pokračovať. Ukázali sme, že o našu technológiu ohromný záujem. Ukázali sme rešpekt. Ukázali sme rešpekt, že musia s nami do budúcna počítať. Darmo tam mal Siemens také inovácie a ukazoval kabínku tam toho rýchlovlaku s monitormi a tak ďalej. Je to stále dopravný systém na prvej úrovni. Takže samozrejme, karty sú rozdané. Nikto nie je rád, keď sa niekto pchá do jeho segmentu, do jeho biznisu. Ani Siemens, ani ostatní dopravní veľkovýrobcovia, prevádzkovateľia dopravných systémov samozrejme nie sú radi, ale už si uvedomujú, že musia s nami počítať. Už možno kalkulujú, o koľko ziskov by mohli prísť do budúcna. Lebo keď sa začnú strojiť adresné projekty, naša technológia ovplyvní tak osobnú dopravu, tak nákladnú dopravu, tak vlakovú dopravu, tak leteckú dopravu. Možno, že teraz si to ani neuvedomujú naši konkurenti, že do ktorých segmentov budeme zasahovať a no, či chcú, či nechcú, budú musieť s nami rátať. A samozrejme, že viete, tie vývojové štádia reakcie, konkurencie, to je tiež popísané v rôznych knihách a dospeje to až do toho štádia, že najprv vybičujú emócie, najprv bude vehementná vlna proti našej technológii, že sa budú snažiť ohovárať nás, že možno budú rôzne kontroly a tak ďalej, budú skúmať, budú robiť napriek legislatíve, že tá legislatíva neumožňuje legislatíve, aby sa prispôsobila tejto našej doprave. Mám v tom osobné skúsenosti. Keď pracoval som v závode, kde tá technológia, ktorá tam bola, predbehla legislatívu a nebolo legislatívne popísané, nebola popísaná tá technológia a ten výrobný proces, s ktorým sme sa tam zaoberali, a potom to bolo samozrejme veľmi, veľmi ťažké obhajovať a veľmi ťažké zaradiť do nejakej tej kategórie. U nás to tiež príde.
A keď to vyvrcholí do toho vrcholu, čo je napriek tomu, že budú platiť rôznych hackerov a budú platiť rôzne skupiny na internete, aby hovorili proti našej technológii, aby nás očierňovali, keď to nič nepomôže. A my potichučku začneme tam, v jednej krajine, v druhej, stavať adresné projekty, koniec koncov nás budú musieť akceptovať. To je vývoj konkurenčného boja, ale zase ukáže len jednu vec, aký sme silní, ako sa vieme navzájom podržať, ako vieme my podržať pána Junického, aby tie plány, ktoré on má, aby sa vedeli uskutočniť, aby sa vedeli zrealizovať. A tam už potom inej cesty nie. Samozrejme, tie udalosti, či už ten ekofestival, či ten Inotrans, či teraz založenie toho nultého kilometra, je potrebné opatrne na jednej strane narábať s informáciami. Na druhej strane viem, že každý je proste hladný za novými informáciami, ale verte, už nie je to ľahké ani zo strany pána Junického rozhodnúť po rozhovore, po dohode s partnermi, čo uverejniť, čo neuverejniť, s čím ísť von a čo je radšej lepšie podržať až do posledného momentu. Ja vám poviem jednu vec, že v Arabských Emirátoch, keď nám politicky rozprával počas tej večere, ktorú sme mali v Berlíne, keď nám rozprával proste, aké ťažké sú tie rozhovory a aké vysoké sú očakávania a čo mu tí arabskí kolegovia povedali, že čo by sa mohlo stať v prípade, keď tá technológia nebude fungovať alebo budú nejaké problémy s prevádzkou, tak to sú veľmi vážne veci. A pri tomu, že sa tam rokuje priamo s kráľovskou rodinou, oni očakávajú, že sa vybuduje tá testovacia dráha vysokorýchlostnej dopravy, technológia sa otestuje, keď všetko bude v poriadku, tak máme dvere otvorené. Na desiatky projektov Arabských Emirátov, na desiatky. A v celom arabskom svete len. Najprv my musíme dokázať, že to, čo hovoríme, vieme oddemonštrovať, bude to aj fungovať. Čiže určite spriem už aj k tomu, lebo veľa otázok je, no a videl som veľa informácií na Facebooku, na Messengeri, že sa už bude preskakovať na 14. etapu, alebo sa spojí 14. 15. Verte tomu, čo sa oznámi oficiálne. Určite pondelok budem mať informácie, presnejšie informácie, možno nie úplne presné, že nebudem vedieť dátum prechodu na 13. etapu, ale zatiaľ žiadne oficiálne rozhodnutia nie sú o tom, že sa prejde až na 14. etapu, určite sa prejde na 13. etapu, ktorá bude možno rozkúskovaná. Súvali o tom, neberte to ešte ako konečnú zaručenú informáciu, súvali o tom, že podľa toho, ako sa vyvinie situácia v Emirátoch, že tá 13. etapa sa rozšlení na viacero podetáp s rôznymi diskontami. Neviem ešte povedať presne na aké obdobie, ale veľmi reálne sa uvažuje o tom, že takto to bude urobené. Čiže žiadne také preskakovanie etáp. No samozrejme, keby sme sa chceli držať finančného plánu alebo toho biznis plánu, tak ukončenie 15. etapy je tam písané, že sa ukončí certifikáciou vysokorýchlostnej dopravy. Takže nie je potrebné robiť žiadnu paniku na jednej strane. Na druhej strane je teraz práve obdobie, keď je ešte možné využiť tých potenciálnych klientov alebo osloviť tých potenciálnych klientov, ktorých máte v zálohe. Urobiť im prezentáciu, nabudiť ich, zmotivovať ich, že už každú chvíľu, možno o 2 týždne, možno koncom októbra, sa prechádza na ďalšiu etapu, kde tie podmienky už nebudú také priaznené, ako sú momentálne.
a využiť všetko na to, aby sme teraz ukázali, aký sme silní, že naozaj dokážeme tento obchod robiť, dokážeme podržať pána Vinického. A by sa tiež mohol tými výsledkami ukázať partnerom, že pozrite sa, financie prichádzajú, budovať sa buduje a ja pevne verím, že niekedy v marci, v apríli by tá vysokorýchlostná dráha v tých Emirátoch aj mohla byť hotová. Samozrejme, ten Inotrans nám ukázal, alebo našim konkurentom ukázal jednoznačnú cestu, že ktorá technológia sa bude uplatňovať pre 21. storočie. A ja sa ani naozaj neviem predstaviť, keď možno o dva roky, opäť to bolo zverejnené, kde pán Vinický hovorí, že predstavíme na Inotranse 2020, to je taký okrúhly dátum, superrýchly dopravný systém. A ja mu zasa verím, že to, čo on povedal teraz, že o dva roky ten superrýchly dopravný systém bude tam a bude ešte viac obdivovaný ako tento náš humiliot, ktorý sme teraz mohli na Transe vidieť. Samozrejme, my smerujeme naše aktivity, všetky naše aktivity k tomu, aby jednak boli ste vyinformovaní, preto sú tie tréningy, preto sú tie školenia, preto sa organizujú konferencie. Teraz pán Milan Trčko organizuje konferenciu v sobotu práve teraz v Brne, v hoteli Continental, čiže pozývam vás na túto konferenciu. Ja tam osobne síce nebudem, ale ako sme sa včera stretli v Prahe, budú tam veľmi kvalitné prezentácie, budú tam kvalitní prezentátori, takže určite sa opatrí na tú konferenciu prísť. My sme včera mali také, trošku takú maličkú slávnosť v Prahe. Ja som tam bol za našimi Vietnamcami, lebo viete, že v poslednom čase s Vietnamom a s klientmi z Vietnamu veľmi často komunikujeme, že sme boli v tom Vietname, ja som mal prezentáciu, čo sa tam všetko urobilo, nebudem sa opakovať. Ale včera sme vysielali prvýkrát webinár pre Vietnamcov, aj keď musím povedať, že s veľkými technickými problémami niekoľkokrát ten internet vypadal v tej reštaurácii, kde sme boli. Mali sme takú osobitnú miestnosť pridelenú, ale už sme sa dohodli, že budúci týždeň ten webinár sa bude robiť od niekadiaľ, od inakadiaľ, nakoľko naozaj prvá požiadavka je, aby na tom mieste, kde sa to vysiela, aby bol stabilný internet. Samozrejme, že mnoho klientov sa nevedelo prihlásiť z Vietnamu, lebo keď sa im objavil ten nápis v ruštine, že tam majú dať mailové adresy a mená, nevedeli, čo s tým urobiť, tak nám vypisovali počas celého webinára, že sa nevedia prihlásiť. Všetko tieto technické záležitosti sa dajú odstrániť. Hlavné je, že sme odštartovali ďalšiu krajinu, kde budú sa robiť pravidelné webináre. Teraz síce vo štvrtok budem v Tbilisi, ale možno budeme sa nejak vedieť spojiť s pánom Teom a urobiť ten webinár pre nováčikov opäť spoločne. Plánujeme tam samozrejme aj technické webináre, aby tá informovanosť tých klientov vo Vietname bola na vyššej úrovni, aby sa tí ľudia tam naučili, tí lídri, a potom už budú robiť svoje webináre tak ako robíme my tu na Slovensku, v Čechách, v Nemecku, v Rusku a inde. Čiže toto je ďalší krok trošku k tomu, aby sme ďalšiu krajinu tak priviazali k sebe, aby tá informovanosť vo Vietname bola. Ja som spomínal tie školenia, tréningy, teraz 11. 12. októbra bude tréning v Tbilisi, v Gruzínsku, ja tam letím v stredu, 15. pondelok letím späť. Potom ďalší ešte takýto tréning bude 24. 25. novembra v Litve, v Rige.
tento tréning budeš spojený prvýkrát aj so školením o duplikácii, ako robiť tento biznis, ako duplikovať svoju prácu. Hneď po pánovi Galatovi, ktorý bude mať tréning 24., 25., 26. novembra budem robiť školenie ja o duplikácii. Potom ešte jeden tréning bude v januári takéhoto druhu a v januári tí účastníci, ktorí budú na všetkých týchto školeniach, tréningu, dostanú samozrejme certifikáty. Čo týka ďalších konferencií, my pripravujeme konferenciu na Slovensku, mala by byť v Jasnej, v niektorom krásnom hoteli, okolo 3. novembra, myslím, je to sobota. Pripravujeme konferenciu, respektíve dostali sme žiadosť, aby sa urobila konferencia v Nigérii, aj keď sa tam nejaké veľmi ísť nechce. Tam si žiaduje nejaké očkovanie, to ja nejaké veľmi rád nemám, no dobre. Budú konferencie v ďalších krajinách, medzi tým sa rozbiehajú rokovania ohľadne adresných projektov. Ja som spomínal, že nedeľu letím do Minska za pánom Minickým, kde budeme hovoriť o projekte pre San Bernardino. Tam technici už 2 týždne riešili problém so stúpaním, riešili problém prispôsobenia našej technológie tým stožiarom, ktoré sú tam, lebo tie stožiare sú vo veľmi dobrom stave a chceli by sme ich ponechať a prispôsobiť našu technológiu tak, aby sa mohla zavesiť na tieto stožiare. Určite budem mať informácie, ako to rokovanie dopadlo, na čo sme sa dohodli. Budeme rokovať o projekte v Argentíne. Viete, že zástupca podnikateľskej sféry z Austrálie navštívil s nami asi pred 2 mesiacmi Ekotechnopark. Boli sme v kanceláriách, boli sme v závode. Momentálne sme v takom stave, že si kontrolujeme, doplňame si návrh zmluvy na jednak na spoluprácu, jednak na založenie spoločnej firmy. V Austrálii návrhe zmluvy sú ďalších 5 krajín v Latinskej Amerike, ktorých by sa tie adresné projekty mali týkať. Samozrejme, že prvý krok by sa urobil v Argentíne, že by sa urobil pilotný projekt, spravila by sa homologizácia technológie a potom v rámci zmluvy, ktorá sa podpíše v krátkej dobe, myslím, v októbri, bude potrebné vycestovať do Argentíny, bude potrebné vycestovať do Brazílie, už konkrétne podpísať zmluvu na konkrétnu spoluprácu za založenie spoločnej firmy a začneme postupne pracovať aj v Južnej Amerike. Samozrejme, ako som hovoril, nejde všetko tak pomaslo, ako by sme si priali, ale jedno vám môžem povedať, že záujem o technológii je. Viete, že v posledním obdobie sa dosť intenzívne venujeme tomu Vietnamu. Ja by som sa vrátil, len ja som práve, keď som bol včera v Prahe, tak sme sa telefonicky spojili s tým manažerom spoločnosti PHM. Diskutovali sme, ako by sme mali tie prvé kroky urobiť. Prihlásila sa ďalšia spoločnosť vo Vietname, ktorá má eminentný záujem na budovanie adresných projektov vo Vietname. Priamo napísala dopis pánu Vinickému. Čiže podľa včerajšieho dohovoru je veľa vecí, ktoré je potrebné prediskutovať osobne. Vo Vietname sa tiež jedná o založenie joint venture spoločnosti.
cez ktorú by potom išlo financovanie adresných projektov. Dostal som dopis, kde ministerstvo kultúry a ministerstvo dopravy schválilo, ako Vietnamu schválilo našu technológiu do toho projektu, ako som minule spomínal, tú kultúrnu dedinu alebo dedinu tých 54 kultúrnych etník, ktorá je vybudovaná asi 40 km od Hanoja. Tieto do ministerstva dali súhlas, nakoľko tam bola navrhnutá už jednokolajka, že by sa to dorobilo na našu technológiu. Samozrejme, ja som včera požadoval od manažéra, aby nám poslal všetky plány, ktoré už boli súhlasne hotové na tú jednokolajku, kde sú stanice zakreslené a tak ďalej, aby sme s tým mohli pracovať, keď budem v Minsku. Takže veci sa vyvíjajú tak, že koncom októbra ešte možno s pánom Vladimírom pôjdeme ešte raz do Hanoja, dohodnúť už konkrétne kroky, nakoľko potom už po tomto stretnutí máme za úlohu do toho 8. decembra, respektíve do decembra pripraviť kompletný projekt. Myslím, ani nie projekt, ale podpísanie zmluvy o konkrétnom projekte. Viete, že avizovali sme, že 8. decembra v Hanoji bude veľká konferencia, druhá vo Vietname, kde by táto konferencia mala byť za účasti okolo 1500 klientov z Vietnamu. Takže určite tam pôjdeme skorej, aby sme dotiahli zmluvu s Univerzitou dopravy a komunikácie v Hanoji. Tam sme sa dohodli, že by sa mal zaviesť nový učebný obor, kde by učili našu technológiu, aby postupne vznikali tie kádre pre budúcnosť, ktoré by sa zaoberali aj s výstavbou technológie, aj riadením, aj prevádzkovaním a tak ďalej. Veľkú výhodu máme v tom, že rektoriát alebo dekanát univerzity nás prijal veľmi vrúcne. Máme tam nejakých sympatizantov medzi profesormi a celá tá dopravná fakulta, ktorá je tam, veľmi jasne sa vyjadrila, že tu spolupracovať, tu zaviesť nový obor do výučby. Čiže teraz je práve to obdobie príprav, konzultácií ohľadne podpísania zmluvy. No a samozrejme všetky tieto záležitosti už potom predjednaní by sa mali podpísať v tom decembri a potom už príprava konkrétneho projektu. Samozrejme, celý ten proces vo Vietname musí prejsť najprv cez ministerstvo predsedu, ktorý osobne potom predkladá projekt do parlamentu vo Vietname. Keď to parlament schválí, tak potom máme zelenú. Ale samozrejme, ako všade inde, proste sú nejaké možnosti. Máme nejaké také avíza, že by to malo samozrejme prejsť. No a potom budúci rok už by sme tie začali veľmi aktívne pôsobiť aj vo Vietname. Čo sa týka Slovenska, samozrejme robíme aj na Slovensku rôzne kroky. Jednáme veľmi úspešne, sa vyvíja jednanie s jedným mestom, s predstaviteľmi jedného mesta. Nebudem ešte nejak veľmi konkrétne hovoriť, kde máme prístup k mapám, máme prístup proste ku všetkým informáciám. Pripravujú sa teraz materiály na územné plánovanie a bol by veľký úspech, keby sme vedeli dostať do územného plánovania našu technológiu, alebo len takej súvislosti, že sa počíta s technológiou, dopravnou technológiou na druhej úrovni. Keď to bude v územnom plánovaní, tak od toho sa môžeme potom do budúcna samozrejme odraziť. Trošku mi vrčí telefón, práve volá pán Maslov.
všetci ho poznáte, sme v pobede komunikovali určite, mimo na ohľade tie stretávky s pánom Junickým, ale nechám, nech sa vyzvoní a potom ja mu zavolám späť. Čiže tých aktivít momentálne je naozaj veľa. Možno nie je vidieť, čo za tým je, alebo tú finálnu prácu, ale naozaj tej roboty je veľa a dokonca už si delíme aj tie vycestovania medzi členmi predstavenstva, že dvaja ideme tam, dvaja idú potom tam, ďalší dvaja zase inde, lebo už to takýmto spôsobom sa nedá zvládnuť. My sme boli nútení v rámci toho fondu, nášho fondu Skyway Capital, založiť kanceláriu, kde už máme právnikov, kde sú odborníci, ktorí spolupracujú s holdingom v rámci riešenia technických vecí ohľadne adresných projektov. Čiže aj v tomto smere pokračujú práce ďalej, čiže ideme za tým, kde už pevne verím, že budúci týždeň alebo do dvoch týždňov završíme ten proces založenia nového investičného fondu EcoPlanet a potom ako reálna právnická osoba cez tento fond budeme jednať s ďalšími partnermi, lebo to je veľmi významné ukázať, že áno, máme reálnu spoločnosť, ktorá má takéto možnosti, je to samozrejme právnická osoba, nie ECRočka, takže aj tieto veci pokračujú. Čo by som ešte chcel záverom, určite ste započuli informáciu o fonde Royal Capital Fund. Royal Capital Fund ako nie je fond spoločnosti Skyway Capital. Samozrejme je to uzavretý fond, ktorý je registrovaný na Kajmanských ostrovoch. Mimochodom, tam je registrovaných viac ako 60% celosvetových fondov. Tie informácie vyšli, je daná taká možnosť, ako jedna varianta, proste investície do technológií Global Transport Investment, čiže do technológie holdingu, do technológie Skyway, cez tento fond. Minimálna prvá investícia $10,000, už potom tie ďalšie investície môžu byť aj 5. Nakoľko hodnota alebo cena jednej akcie tohto uzavretého fondu je $5,000, čiže tá prvá prvotná investícia musí byť vo výške $10,000. Zatiaľ tam máme ešte diskutovať jednu záležitosť, kým to naplno spustíme. Napriek tomu, že už ten fond je vo vašich osobných kabinetoch, môžete si o ňom prečítať, je tam aj ten dotazník, je tam proste už možnosť investície. Ale ešte zatiaľ odporúčam čakať, nakoľko každý investor, ktorý investuje cez tento fond, dostáva, hovorím o tej napríklad tej prvej investície $10,000, tak dostáva majiteľom dvoch akcií tohto Royal Capital Fondu a dostáva príslušné množstvo našich akcií, čo je predakcií alebo startupových uzavretých akcií spoločnosti Skyway, len s príslušným diskontom. Samozrejme, keď máte takýchto nejakých klientov, ktorí by chceli minimálne 10,000 zainvestovať, alebo chcú diverzifikovať, alebo všeličo sa v budúcnosti môže udiať, je vlastne papierové peniaze budú mať určite nižšiu rolu ako momentálne. Chce sa zbaviť v úvodzovkách zbytočinnej hotovosti, respektíve peniaze, ktoré má na účte. Tak je potrebné týchto ľudí najprv zaregistrovať do Skyway Capitalu, až potom ich odkázať na ten fond, ako na jednu z možností, že je takáto možnosť investovania. Momentálne, nakoľko Palinický nebol v Minsku, tak teraz začneme s ním jednať o tom,
že akcie, uzavreté startupové akcie Global Transport Investment spoločnosti, holdingu, on nie sú privilegované akcie. Také, ako sú naše. Čiže rozdiel medzi privilegovanými akciami a neprivilegovanými akciami. Privilegované akcie, to sú naše akcie, akcie alebo ste uzavreté startupové akcie, ktoré dostávame zo spoločnosti z Eurasia Rail Skyway System Holdingu a na základe zmluvy máme právo dostávať za tieto naše akcie dividendy. Dividendy sa dostávajú za privilegované akcie. V spoločenskej zmluve je jedna klauzula, kde sa hovorí, že 20% zisku sa rozdelí držiteľom privilegovaných akcií. A tie akcie v Global Transport Investment tie nie sú privilegované. To znamená, že sú dve možnosti. Buď holding videli z počtu akcií, ktoré sa momentálne nachádzajú v Global Transport Investment, nejaké množstvo, predpokladané množstvo, ktoré by sa mohlo zobchodovať a premení ich na privilegované, údzovka premení, ale dostanú status privilegovaných akcií. A to časť týchto akcií z Global Transport Investment presunie do Eurasia Rail Skyway System Holdingu a tým sa stanú tieto akcie privilegované. Čiže bude sa na nich vzťahovať tá klauzula o rozdelení 20% zisku spoločnosti. Toto keď bude jasné, tak samozrejme vám dám informáciu a povieme áno. Teraz sa to urobilo, holding súhlasil, presunuli nejaké množstvo akcií z Global Transport Investment do Eurasia Rail Skyway System Holding 1, stali sa privilegovanými, môže sa rozbiehať, môžu sa rozbiehať investície. Takže toľko to o tomto fonde bude popísaný vo všetkých jazykoch, dokonca už teraz je. Keď pôjdete na našu stránku na Vimeo, tam je tento fond popísaný v 20 jazykoch. Takže môžete si to pozrieť, môžete mať informácie z prvej ruky. Pozerám, čo som ešte napísal, nakoľko už ma tuto moji deti súlia, lebo mám tu dneska aj vnúčku, aby sme si už išli pripiť, lebo sme si dneska ešte ani nepripili. Myslím si, že to, čo som chcel globálne povedať, som povedal, čiže ešte raz, žiadna panika ohľadne prechodu na 13. etapu. Všetko budeme vedieť dopredu. Ako som hovoril, počítajte s tým, že tá 13. etapa bude tak rozkúskovaná. Budú tam rôzne možnosti, budú tam rôzne diskonty, ale v žiadnom prípade zatiaľ sa neuvažuje, že by sa preskočilo na 14. etapu. Osobne ja si myslím, že nebude sa naťahovať tá 12. etapa, nakoľko už tie podmienky, ktoré mali by splnené pre 12. etapu, tie podmienky sa splnili. Takže ako nám je Pavlínsky, určite bude mať priebehu týždňa rokovania so svojou manželkou a s ďalšími kompetentnými ľuďmi a rozhodne o prechode na 13. etapu. Nebude to zo dňa na deň. Takže budeme mať určite čas, minimálne týždeň. Preto práve som hovoril, že pripravte si tých ľudí, ktorých ešte máte v zálohe. Čo som hovoril? Pripravte si tých ľudí, ktorých ešte máte v zálohe teraz, aby ste ich namotivovali, že práve teraz je ten čas na investovanie do nášho projektu. No a samozrejme, ako dopadnú tie rozhovory pondelok o projekte San Bernardino, budem vás informovať. Určite nájdem možnosť byli si na prezentáciu vo štvrtok, ale upozorňujem teraz verejne, že už aj tieto technické webináre budú každé 2 týždne. Nie preto, že ja nemám čas, ale preto, že tých informácií, tých noviniek, tých novostí nie je už tak veľa. A
Ja sa ešte poradím s Evgeniom, s ďalšími riaditeľmi. Keď možno budú každý, keď by naliehali, aby to bolo každý týždeň, tak samozrejme budeme to obmieniať. Ja zase vyťahnem tie veci, ktoré som vám už prezentoval, lebo máme veľa nových ľudí, ktorí prišli k nám poslednú dobu, posledného pol roka, ktorí by určite radi počuli zase o štruktúre spoločnosti, radi by počuli veci ohľadne rozdielov medzi offshore, onshore a tak ďalej. Radi by vedeli viacero technické záležitosti o osobných kabinetoch, dosť sa tam zmenilo v posledný čas. Takže uvidíme. Vo štvrtok z Bilisi, ak bude len trošičku možnosť, ak bude mať len trošku možnosť, samozrejme sa prihlásim. Pevne verím, že pán Galata ma pustí zo školenia. Určite vám pošlem oznám, pokiaľ by sa niečo zmenilo. Takže to je jedna vec. Ohľadne prechodu na 13. etapu, čo som vám chcel hovoriť, čiže žiadna panika, žiadne 100% zaručené správy cez Facebook. Už vo Vietnam bol celý na nanoách, lebo už tam také informácie išli von aj s niektorými našimi fotografiami, aké by sme to povedali. Oni sú veľmi šikovní na to, že vedia tieto veci robiť cez elektronické médiá. Včera, keď sme, prevčerom, keď sme sa stretli v Prahe, tak ja som aj, myslím, dal nejaké fotky. Bol tam okolo 40 klientov z Vietnamu, všetci investori, bol tam aj nejakí noví ľudia. Najstarší investor, 88-ročný detko, si vyžiadal slovo do mikrofónu. Viete, keď sa robí karaoke, lebo u nich všade je karaoke, všade robia karaoke. A potom na základe tohto príhovoru, tohto 88-ročného detka, asi 10 ľudí malo príhovor. Čiže opäť tá večera sa predĺžila na 4 hodiny, ja som odchádzal z tej reštaurácie o 11:30 na hotel. Ráno 8:00 som už mal stretnutie. Čiže je to veľmi milé od nich, že to berú naozaj veľmi vážne. Ale je potrebné informovať a rozširovať tie správy, ktoré sú na našich stránkach, ktoré sú zaručené, aby potom nedošlo k nejakému nedorozumeniu. Ja si myslím, že o tom fonde Royal Capital fond som tiež povedal tie základné veci. Na stránke si môžete pre partnerov, tam je v tej kolónke, tam si môžete nájsť RCF, Royal Capital fond, je to tam popísané. Na Vimeu, kde máme videa, môžete nájsť popis tohto fondu, aj v slovenčine, je tam 20 jazykov. O projektoch adresných som vám hovoril. My, nakoľko sa podpísala tá zmluva s holdingom, s pánom Unickým, že máme možnosť iniciovať adresné projekty, sa sústredíme mimo arabských krajín. Momentálne sa sústredujeme, ako som povedal, aby sme čím skôr vedeli rozbehnúť projekt San Bernardino, aby sme začali legálnou cestou cez legislatívu, cez našu spoločnú firmu rozbehnúť Južnú Ameriku, to je sa týka Vietnamu, čiže tieto nejaké tri destinácie, samozrejme na Afrike, veľa v Tanzánii a tak ďalej, tých záujemcov o adresné projekty sa ukazuje v poslednom čase veľmi veľa. Samozrejme ideme spolupracovať s tými, kde to bude reálne, kde vedia preukázať serióznosť, vieme získať nejaké vládne garancie, kde vieme hovoriť priamo s nejakými finančnými skupinami, ktoré majú nejaké financie na tieto adresné projekty. Takže, ako som hovoril, do konca roka, do Vianoc budem určite rozlietaný. Len aby to cieľ je, aby to naozaj prepuklo budúci rok, aby naozaj budúci rok bol rokom odštartovania možno niekoľko desiatok adresných projektov v rámci Skyway. Aby to bol rok, ktorý budeme môcť zaknihovať ako rok, kedy sme dokázali dodržať tie sľuby, ktoré nám dal pán Unický, že budeme na burze.
bude to rok, kde nás naozaj začnú naši konkurenti akceptovať a bude to rok, keď sa začne budovať naša technológia pre 21. storočie. Čiže ja vám ďakujem, že ste sa pripojili. Ja vás síce nevidím, ale vy budete môcť vidieť vo štvrtok, opäť technický webinár, čas 20.00. Prajem vám ešte dnes príjemný večer, ešte príjemné strávenie dnešného večera. A pokiaľ niektorí vaši kolegovia nemali možnosť si pozrieť priamy prenos tohto webinára, tak určite na Vimeo alebo na našom kanáli YouTube budú si môcť pozrieť. Zajtra tento webinár tam už bude, nakoľko som ho nahrával. Čiže prajem vám ako krásny večer ešte dnes. Vidíme sa vo štvrtok.